Salute. Došlo tu k prepadnutiu toho koncertu, 18 teroristov, uniesli nám nejakých rukojemníkov, bolo ich dokopy 40, ako ste videli, jednu školskú triedu, plus hľadiska nám vybrali nejakých rukojemníkov. A potom vznikla jedna typická barikádová situácia, na ktorú sú elitné jednotky naozaj pripravené, lebo to predsvičujeme pravidelne v rôznych priestoroch. Potom ste mohli vidieť, že došlo k nejakému vyjednávaniu, lebo bola postrelená dievčina, naši snajpri postrelili toho páchateľa, ktorý strieľal. Oni potrebovali rýchlu zdravotnú pomoc, takže bol tam priestor vytvorený na policajné vyjednávanie. Keďže policajné vyjednávanie stroskotalo, pretože medzi tým zomrel ten brat toho hlavného útočníka, spustili streľbu, postrelili nám nášho vyjednávača, museli sme spustiť akciu. Rádio Slovensko, to sa dobre počúva.